Kristýna Kanátová je slovenská herečka, ktorú môžeš teraz poznať zo seriálu Mama na prenájom. Okrem toho na sociálnych sieťach veľa hovorí o duševnom zdraví a nedávno sa zapojila aj do iniciatívy Chcem tu zostať. Dneska ju lepšie spoznáme v Refresher obývačke. Kristýne, alebo Kika, ak ťa tak môžem volať, ahoj. Ahoj. Ja mám radšej, keď ma volajú Kristýna. Ale kľudne, akože nie som zlá za to na ľudí, keď ma volajú Kika. Jasné, úplne v pohode, tak zostaňme na formálnej verzii. A mňa tak zaujíma, že ako vyzerá vlastne taký bežný deň slovenskej, možno o tebe teraz možno povedať, že seriálovej herečky. Závisí, či mám prácu alebo nemám v ten daný deň, pretože nie je to tak, že by som nakrúcala každý deň v mesiaci. Mm-hmm. Väčšinou tá moja postava v tomto seriáli si žiada tak okolo 10 až 15 dní v mesiaci a vtedy je každý deň iný. Každý nakrúcací deň máme vlastne iné nástupy, aj každý z hercov má iný počet obrazov, takže ak vstávam ráno o 5, tak niekedy som tam aj do večera do 5, ale niekedy vstanem vstanem normálne ráno, ale mám nástup na 10, 11, niekedy až po obede a som tam iba 4 hodinky. Takže je to veľmi individuálne a veľmi sa to líši od toho, že čo konkrétne natáčame za scény. A v podstate dneska si mi už tak trošku prezradila, že si mala taký, možno povedať, PR deň, takže si neprichádzaš teda z natáčania, ale chodila si po rozhovoroch. Hej, no, to je ďalšia vec, ktorú možno nie každý divák si tak vie predstaviť vlastne, že herci teda nefungujú len v tej svojej roli alebo v tej svojej postave, ktorú hrajú, ale vlastne potom chodia aj na rozhovory s novinármi alebo do rôznych relácií buď prezentovať ten daný projekt alebo sa bavia o jeho živote a toto máme my vo svojom voľnom čase. Ja som vždy obdivovala na herečkách a hercoch, že oni musia mať, teda vy musíte mať akože veľmi dobrú silnú vôľu a možno aj ten time management, teda schopnosť organizovať čas, možno vlastne pomedzi tie dni, keď nenatáčaš, sa musíš učiť teda zrejme repliky a scenár a tak, ako to zvládaš vlastne ty? Hej, toto je inak dosť častá otázka. Ja sa zvyknem ľudí, mojich followerov na Instagrame niekedy aj pýtať, že čo ich zaujíma na herectve a toto je prvá vec, ktorú sa väčšinou pýtajú, že ako sa pre Boha zvládate učiť tie texty. Mne to tak vôbec nepríde, že je to niečo nenormálne. Ja sa učím texty rýchlo. Ono tým, že sme mali na to školu, tak tam sme nadobudli asi nejaký know-how, že ako sa nám tie texty aj dlhšie držia v tej pamäti, alebo ako sa to rýchlo naučiť už aj skrz tú motiváciu tej postavy, alebo skrz to, ako sa pohybuje v priestore, že tam sú také momenty, také styčné body, o ktoré sa vieme oprieť, že nie je to iba čisto biflovanie sa na štátnice, ale je to taká hra vlastne, ako keď sa deti hrajú s barbinami a s action manmi a vymýšľajú si príbehy, tak vlastne takým podobným spôsobom sa aj my učíme. A je pre teba lepšie sa to učiť, že keď si sama, že potrebuješ na to tak, že ticho, samotu, alebo je fajn, že s niekým si to možno nejak precvičovať? No ja, pardon, zvádzami, vlastná ofina. Ja sa zvyknem učiť sama a ja mám na to taký ten prístup teda k tomu, že stačí, keď si to poviem v duchu, že nepotrebujem si hovoriť doma tie repliky na hlas a neskúšam si nejak štylizovať hlas alebo intonácie. Viem, že niektorí moji kolegovia preferujú tento spôsob. Mne viac vyhovuje, keď sa naučím text v hlave, keď hlavne sa naučím teda, že o čo v tom danom obraze ide a naučím sa to približne. A keď už prídem na plac, tak tam sa to doučím už fixne podľa toho, čo nám povie režisér, pretože častokrát sa deje aj to, že sa tie texty potom menia alebo škrtajú, prispôsobujú a vtedy býva celkom zádrhel, keď sa niektorí herci, ktorí až takú flexibilitu nemajú, tak sa naučia niečo fixne a potom
to hapruje, keď majú niečo zmeniť. Jasné. No a teraz hráš teda Evu v tomto konkrétnom seriáli, ktorý sme spomenuli. A je to možno povaha, ktorá je, ja neviem, poviem, že taká, že striktnejšia, alebo neviem, či je dobré slovo chladné, ale stotožňujú si ťa potom ľudia s takouto povahou, s tou postavou? Aha. A ty sa s ňou stotožňuješ? Nestotožňujem, akože ja už si prípadám, ako keby som sa všade mala potrebu obhajovať, že ja taká nie som. Už ma to celkom aj prestáva baviť, lebo v podstate asi to úplne neovplyvním. Jednoducho, keď si to ľudia myslia, že som taká, aká je Eva, tak si to budú mysliť asi aj naďalej. Ja s tou Evou nemám teda veľa spoločných vlastností, ale je to celé o tom, ako si viem predstaviť, že by som taká bola, keby som bola vychovávaná tak ako ona a keby som mala jej komplexy a traumy z detstva, tak neviem, ako by som sa správala na jej mieste, keby som mala jej ambície a tak ďalej, takže si to predstavujem. Čo máš na tej práci rada? Na tej konkrétne možno tej seriálovej, čo teraz robíš? Kolegov. Máme super tím kolegov, je tam vždy taká atmosféra, že ono, ako keď už si ma nazvala, že seriálová herečka, tak sranda, lebo vrátil sa mi taký flashback do čias, kedy som bola na škole, kedy som presne toto nechcela byť. Mm-hmm. Mala som vyslovene ešte aj taký zámer, že dobre, budem čokoľvek, len nie seriálová herečka. Jasné, ako není to asi dobre tak škatulkovať, čak určite chcem sa pobaviť aj o filmoch, ktoré si robila, trošku aj o divadle, ale toto je možno niečo, čím ťa teraz ľudia poznajú. Hej, ale chcela som teda povedať to, že už to nevnímam ako vtedy, že ja som mala kopu predsudkov, že ako to seriálové herectvo možno je veľmi narýchlo, možno niekedy až nie tak kvalitatívne dobré ako to divadelné a tak ďalej, ale už keď som v tom, tak vidím, že je to tiež výzva, je to tiež náročné a začala som vlastne aj obdivovať všetkých, ktorí sa tomu venujú, pretože je to v mnohom možno porovnateľne pre mňa ťažká práca ako treba to divadlo. Len to má zase iné, úplne iné atributy. Hej, no, zase tie seriály sú aj teraz tak, dá sa povedať, že veľmi, veľmi populárne. Ľudia sú až možno závislí na niektorých seriáloch a predplácajú si Netflix, HBO, neviem, všelijaké služby. A mám pocit, že to je proste teraz taká doba, že ľudia milujú seriály a aj seriáloví herci sa stávajú preto veľmi populárni, ale spomeňme teda ešte filmy, v ktorých si hrala, napríklad Čiara, za ktorú si bola aj nominovaná na cenu herečky vo vedľajšej úlohe. A ja som aj videla s tebou takú scénu, ktorá ma fakt veľmi očarila. A to bolo, že ty si spievala na takej svadbe, ktorá tam bola. Mm-hmm. A to bola pre mňa veľmi, veľmi silná scéna, ktorá úplne že zarezonovala vo mne. A vlastne je to asi scéna, ktorú si najviac pamätám z toho filmu. Wow, tak to si vážim. A bol to možno taký aj, že iný projekt, točilo sa to na východe Slovenska aj na Ukrajine, ak sa nemýlim. V čom bol pre teba výnimočný? Tak bol to môj prvý celovečerný film kinový. Predtým som teda mal možnosť byť v rozprávke, ale to bola televízna produkcia a bola som v podstate vtedy hodená do vody. Bolo to po mojom prvom ročníku na škole a bol to zázrak, že ma vôbec pustili. Vlastne moja pani profesorka Emília Vašariová mi tam aj stvárňovala moju babičku. A celé to bolo pre mňa vtedy veľmi výnimočné, že som bola obklopená takými silnými menami a profesionálmi a že sme veľa spolu trávili času, cestovali a zažili sme krásne momenty. A to, že to mohol byť prvý môj film, tak to bolo veľmi vzácne. A ten film sa odohráva v 90. rokoch, ak sa nemýlim. A vlastne, keď to porovnáš, lebo vy ste točili cca na tom území, kde sa ten film aj odohráva, že bola tam vyobrazená zlá životná úroveň a možno teda ten problém toho pašeráctva, čo je asi aj dneska v nejakej miere aktuálny, ale vieš možno porovnať, že či
je tam, sú tam oni na tom stále tak, ako bolo vyobrazené v tom filme, alebo sa to tam celkovo tá životná úroveň zlepšila možno? Tak my sme točili na úplnom okraji Ukrajiny, vlastne v Užhorode, kde tá sociálna situácia je tam úplne iná ako trebárs v hlavnom meste v Kieve. Mhm. Teraz už v tom Kieve to tiež vyzerá ako vyzerá, ale z iných dôvodov. A videli sme tam tie rozdiely, akože vtedy si pamätám, že napríklad tam chýbali cesty, že tam v podstate nebol asfalt na väčšine miest, ale zase keď si to porovnám s niektorými slovenskými malými mestami a dedinami, tak akože tiež to nie je veľakrát veľká výhra. Takže by som tam úplne také rozdiely nechcela hľadať. My sme aj tak načetli teda, že čo to znamená byť seriálovým hercom alebo herečkou a ty sa ako vlastne definuješ, že si skôr teda ten typ na filmy, divadlo alebo seriály? Ja sa nedefinujem. Okay. Keď ja som pôvodne chcela robiť teda vždy filmy, ale skôr z toho zákulisia, teda respektíve skôr som chcela vždy stať za kamerou. Chcela som robiť niečo technické, čokoľvek mimo toho, že budem stať pred objektívom. Chcela som byť dlho produkčná, producentka, chvíľu som chcela byť strihačka. A tak som sa nejak motala okolo a pozerala sa, ako sa teda tvoria filmy a potom sa zo mňa stal filmový fanatik, že som teda navštevovala filmové festivaly a chodila často do kina a až potom, keď som skúsila to herectvo, tak až vtedy som si vlastne uvedomila, že je tu aj divadlo, ktoré sa toho herectva týka. A tým, že nás na škole neučia zvlášť divadelné a zvlášť filmové herectvo, tak si vlastne vždy môžeme vybrať, až keď vyjdeme zo školy, že čo je to, čomu sa chceme venovať naozaj. A ja stále to divadlo nejak neodmietam, len mne to príde ako príliš veľký záväzok byť členkou súboru a mať niekde stále jednak cítim z toho aj takú trošku ľahko klaustrofóbiu, že byť stále v jednej budove s tými istými ľuďmi, to isté hrávať a tak ďalej. Takže preto mám radšej takú slobodu v tom a nerada sa zasekávam na jednom mieste, že rada chodím po tých projektoch. Jasné. A na Slovensku možno majú občas akoby diváci pocit, že v tých seriáloch vidíme stále tie isté tváre. A je to možno o nejakej teda naozaj ich kvalite, alebo nejakej reputácii, alebo čo si myslíš ty? Ja to nemôžem hovoriť. OK. Vyberáš si, že mlčanie. Áno, mlčanie je zlato niekedy. Nie, neviem to okomentovať, neviem. Proste to tak je a nevidím do toho v podstate. A myslíš, že by prospelo tým seriálom, keby nejaké nové tváre prišli do nich? Určite. Ja mám aj taký pocit, že, a to možno vnímam len subjektívne, že často tí ľudia v seriáloch sú veľmi dobre vyzerajúci, že možno tam nie je až taká rôznorodosť tých postav. Je to, máš pocit, že podmienka na to, že aby sa stala herečka úspešná na Slovensku, musí byť aj veľmi pekná? Ja by som si veľmi želala, keby to nebola podmienka. Ako mňa osobne tieto nároky, čo sa týka vzhľadu, vždy nejak vyrušovali, lebo mi to neprišlo nikdy dôležité, ako čo sa herectva týka. Herci nie sú modely a herečky nie sú modelky, nemali by byť. A mám pocit, že častokrát je to aj na škole jedna z takých podmienok. Neviem, ako je to tam teraz. Viem, že ja, keď som chodila na školu, tak som tam zažila ešte teda tieto kritériá a toho, že herečka by mala byť štíhla, chudá, pekná, dlhé nohy a tak ďalej. A nestotožňujem sa s týmto. Keď už si na to narazila, tak bola aj taká požiadavka, neviem, či je to ešte teraz aktuálne, ale viem, že pred pár rokmi bolo na herectvo na VŠMU, že vlastne dievčatá museli mať opätky pri tých prijímacích skúškach. A prečo myslíš, že toto bolo? Ja mám pocit, že ono je to o tom, že tí pedagógovia už dopredu sa pozerajú na to, aké pracovné príležitosti čakajú tých hercov a vidia a rátajú s tým, že veľmi pravdepodobné je, že veľa z hercov sa teda bude venovať seriálom.
veľa divadlám, niektorým možno filmom a už v tej praxi proste sa tie opätky vyskytujú, už v tej praxi sa vyskytuje to, že väčšiu šancu majú byť obsadení pekní ľudia a chudí ľudia a tak ďalej a preto si podľa toho aj vyberajú. Neviem, podľa mňa niekde by sa to malo možno skúsiť trošku prenastaviť, už buď na jednej alebo na druhej strane. Ono, neviem, či si zachytila, tak pred 2 rokmi sa to riešilo viac na DAMU, vlastne teda divadelnej fakulte v Čechách, v Prahe, že tam boli, bola tam taká vlna nejakých študentiek a študentov, ktoré hovorili vlastne a o nejakom sexizme zo strany profesorov, nejakých poznámok a tak ďalej. No a potom vlastne tí profesori mali pocit, že skôr, teda tí študenti mali pocit, že tí profesori to potom zľahčovali. A máš pocit, že aj na Slovensku je podobný problém? Čo sa sexizmu týka, tak to vnímam všade každodenne, všade vôkol. Teraz myslím ešte, čo sa týka čo sa týka herectva. Študentiek herectva, ja som mala šťastie na mojich hlavných pedagógov, že tam sa nevyskytovali takéto problémy, ale teda od spolužiakov z iných ročníkov sa človek podozvedá jednoducho nejaké nepríjemné zážitky, poznámky, ale nezaregistrovala som nič také, čo by sa malo teraz nejak akože veľmi riešiť a nahlásiť a robiť z toho nejaké halo. To je podľa mňa vec, čo je dlhodobo v spoločnosti jednoducho nevyriešená, že akou formou je dôstojné a nedôstojné sa baviť so ženami v práci a obzvlášť aj s mladšími kolegyňami. U starších hercov istej generácie si veľakrát všímam istý typ poznámok, ktoré majú ako cez kopírek všetci rovnaký. Mladší kolegovia to už nerobia. A to sú proste poznámky, ktoré sú nevyžiadané, čo sa týka vzhľadu. Myslím si, že niektoré veci by si skôr mohli nechať ľudia pre seba, buď v duchu, alebo sa tak rozprávať v krčme s kamarátmi. Rozhodne to nepatrí na plac. A je niečo konkrétne také, čo ti zarezonovalo? No. Takže nemusíš povedať, že človek, ale na... A... Čo je ako cez kopírak, keď to spomínaš? Ono, to sú v podstate dosť nepríjemné veci, na ktoré sa mi aj ťažko spomína. V podstate nemám teraz úplne chuť tu robiť nejaký coming out v zmysle obťažovania, ale hej, sú to také bežné náražky, trebárs na prsia, na zadok, poznámky typu, že čo by s tebou ten daný človek spravil, a tlapance po zadku a podobné veci, akože už sú za hranou, u mňa ďaleko za hranou, takže ja si vždy poviem, len tam príde potom ten spätný útok, že môj Bože, čo si ty upejpavá, čo si ty taká a ty si nejaká feministka tuto a jak je možné, že ja si dovolím povedať staršiemu hercovi, že toto nie. Myslím si, že by sa malo začať rozprávať o tom, že áno, dievčatá a ženy si môžu povedať nie. Aj nech sa ich dotkne Brad Pitt nevhodne, jednoducho nie. Tak ďakujeme, že si sa nám zdôverila a samozrejme ja si uvedomujem, že to je citlivá téma. Je to ešte taká vec, že ja mám často pocit, že teraz vlastne influenceri sú možno tak, dá sa povedať, že na koni, čo sa týka možno aj nejakých filmových rolí, že je podľa teba, je to tá doba, je to, ja neviem, že je to v pohode, keď hrajú influenceri nejaké také možno hlavné role vo filmoch, alebo to trošku tak odsudzuješ, že dostali sa tam kvôli tomu, že sú známi na Instagrame? Ja toto teda vôbec nejak nezvyknem riešiť a zamýšľať sa nad tým a nemám na to názor. Jednoducho, keď už sa tak rozhodli tvorcovia, tak asi vedia prečo. Ak som sa ja stretla niekedy s niekým takým v práci a ako s kolegom, tak je vždy pre mňa dôležité, že ako sa správa ako človek a ako kolega. Ja nezvyknem riešiť ani herecký výkon mojich hereckých kolegov. Nezvyknem súdiť, inak sa na to pozerám skôr, ako sa mi s ním pracuje.
A poďme ešte k tvojmu takému zaujímavému hobby, a to je to bylinkárstvo. A neviem, či to správne akože označujem, ale ty si aj niekedy rozmýšľala, že by si sa tomu venovala nejak úplne, že taký že profesionálny. No to je môj plán B. Ak by ma náhodou niekto teda chcel prestať obsadzovať, tak ja mám teda plán sa venovať záhradkárskym reláciám, akože seriózne. Mňa to veľmi chytilo, pretože ja mám záhradu spolu so susedmi, takú komunitnú sídliskovú, kde máme každý svoj boxík, kde si pestujeme, ale teda to je môjim snom mať raz normálne nejaký státok alebo záhradu veľkú, kde budem sadiť, pestovať a potom z toho zavárať a piecť a rozprávať sa iba o tomto. Mám vlastne aj ten podcast o bylinách a hej, toto je téma, ktorá ma baví a myslím si, že sa na to dá nabaliť veľa projektov iných všelijakých aj spoluprác. Jasné, určite. Teraz si teda nepriamo odkázala ľuďom. Ale je to aj taký možno taká medzera na trhu, nie? Že nie veľa ľudí sa tomu až tak venuje, mám pocit. Možno aj taký, že známejších ľudí. Mám pocit, že to bolo kedysi. Bolo viac takých relácií na rôznych kanáloch, ktoré sa venovali záhradkárčeniu a tak, ale mám pocit, že to robili buď teda starší páni alebo staršie panie. A vlastne nie, je ešte jedna taká relácia, ktorá je funkčná u nás, ktorú robia moje kolegyne. Ale ja obdivujem zvlášť v Čechách je Kateřina Winterová, ktorá má jej herbář. Áno, to miluje moje meno. Ježišmaria, no tak toto, keby som mohla ja nejak robiť, že slovenskú verziu toho tu. Ja som s tou Kateřinou aj v takom trošku kontakte na Instagrame. Akože to by som bola nadšená, keby takéto niečo sa podarilo. A ešte pre teba je taká dôležitá téma alebo niečo, o čom rozprávaš na sociálnych sieťach a na základe napríklad čoho ja som si ťa aj všimla na tých sociálnych sieťach, je to duševné zdravie. Možno by som začala tým, že ty si vlastne, ty otvorene rozprávaš o tom, že ty si prešla vlastne nejakými epizódami klinickej depresie, že si ju prekonala a povedala si, dovolím si povedať taký veľmi akože pekný citát pre denník N, že keby som neprekonala depresiu, nežila by som dnes skutočne šťastný život. Tak možno by som sa len spýtala, že či máš pocit, že aj ostatní ľudia, ktorí prekonali depresiu, rozmýšľajú podobne? No, z tých ľudí, s ktorými som v kontakte a viem, že teda si prešli niečím podobným, tak sa zhodujeme v tom, že by bola veľká škoda, keby sme si jednoducho vtedy nedali šancu a nezačali pátrať hlbšie do toho, kde pramení tá úzkosť a ten hlboký smutok a ako sa tomu ochoreniu ďalej vyhýbať a každý z nás prišiel k tomu, že sa jednoducho musíme o seba starať lepšie, krajšie a musíme sa viac spoznávať a väčšinou nás to potom začne spájať a začíname sa podobne pozerať aj na ostatných ľudí, o ktorých sa automaticky zaujímame viac ako predtým. A hej, momentálne je vo vzduchu jeden projekt hudobný, ktorý aj spojí viacero z nás, ktorí si prešli niečím podobným. A neviem, či to ešte asi to nemôžem prezrádzať, ale tak máte sa na čo tešiť, aj keď sa možno momentálne veľa z vás neteší z ničoho, ale už dnešná doba je skvelá minimálne v tom, že sa dá nájsť pomoc. To som sa ťa chcela aj spýtať, že dá sa možno aj, že bezplatne na Slovensku nájsť dostatok pomoci? Viem o tom, že už dnes fungujú dokonca aj aplikácie na telefóne, ktoré ak tam prejdete nejakými anketami, teda otázkami, tak vám to vygeneruje nejakého terapeuta aj online. Neviem, že či je to už potom na akej bezplatnej alebo spoplatnenej báze, ale minimálne nejaký taký ten prvotný backup tam je, tá podpora v núdzi. Fungujú už aj tie záchranné telefonické linky, IPčko robí skvelú prácu v tomto, Liga za duševné zdravie
minimálne je o tom veľa obsahu na sociálnych sieťach, kde vás tí ľudia už presmerovávajú. V nejakom okamihu asi budete stať pred tým rozhodnutím, že či do seba investovať alebo nie. V mojom prípade sa to oplatilo. Takže chystáš sa možno, že aj v tomto smere nejak pokračovať s tým, že budeš aktívna? No, to spôsobom? Určite. To už beriem tak ako kvázi moje poslanie, alebo teraz sa netvarím, že ja tu idem ľudí nejak zachraňovať, ale minimálne sa cítim byť užitočná a taká nápomocná v tom, že tých ľudí viem presmerovať k tým odborníkom. Jasné. Ja ešte tak možno to završím takou aktuálnou otázkou, že ty si bola vlastne súčasťou iniciatívy Chcem tu zostať. Uh-huh. A že či tu aj po výsledkoch volieb chceš zostať. Ale jasné, jasné, určite. Ja si myslím, že všetko má svoj čas a všetko pôjde postupne. Tak, aby sme sa tu mali dobre všetci. Tak ďakujeme na záver optimistická odpoveď a ďakujem, že si si našla čas. A ja ďakujem veľmi pekne, vážim si to. Ďakujem.